Velká gratulácia, naplnilo sa všetko, čo si vlastne pred zápasom hovoril. Aké boli bezprostredné pocity pred tým, ako si prišiel do klietky? Kámo, to bola horská dráha emocií. Šťastný, hučať som mal chuť, potom došli emócie, plakať som mal chuť, pretože po tých prehrách som vyhral, strašne to vo mne precitlo, tá vďaka tým ľuďom, ktorí po tom zlom období, vieš, že veľa ľudí sa ti obráti po tých zlých chvíľach. A tí dobrí ľudia, potom si ich tak chytíš, vlastne to srdce si objíme, jakéby, a strašne som si sa pozrel do toho rohu, jak ten Borisko som videl, že jak vo mňa verí, jak mi píše, poď, ideme trénovať, ty na to máš, brácho. A furt mi to dodávalo mi tú sebadôveru, Janko Hudák takisto. Tak je to krásne, vieš, že po tých prehrách, keď som ma chytil tie depresie po Bričekovi, a fakt to nie je príjemné, že fakt si zobudíš sa, máš krásnu zdravú dcerku a máš chuť, nemáš radosť toho života, vieš, v takej tme. Tak to bolo veľmi nepríjemné obdobie. Ale dostal som sa z toho robotov a ukázal som teraz, že stále viem víťaziť, že stále som nebezpečný. Vnímal si tú atmosféru, lebo sme v Prahe, predsa len je to domáce územie Karlita, ale ty naozaj, keď si nastupoval, tak diváci šáleli. Cítil si to? Áno, počul som ich, až som im tak tleskal, potom keď začali vyhľať skandovať moje meno, že to, ale ja som bol veľmi prekvapený. Ja som hovoril, že v Prahe už nikdy nebudem zápasiť, pretože ma tu dvakrát vybučali, raz s Kinclom, potom s Petráškom to prišlo. A som si hovoril, že prečo, však ja tu dávam všetko, ja tu ukazujem výkony, ak... Vieš čo, najlepšie viem, dobre, s Kinclom tam možno, že bol nejaký faulík v tom boji, pretože Patrik bol veľmi dobre pripravený a hlavne v prvých kolách mal veľkú prevahu, ušlo to tam, ale zaslúžil som si to, nemyslím si. Tak som hovoril, že také ďalky majú tam najmä v Ostrave, toto mám, v ostravskí fanúšikovia sú skvelí. Keď som takisto v Česku a nie sú takí, to sú práve, že mi gratulujú a tak a tešia sa, skandujú. Ale dnes Praha, neviem, či to bolo toľko Slovákov tu, alebo či praskí diváci sa ma proste rozhodli podporiť a strašne sa teším tomu a je to pekné. MMA je známe o tom, že tam sú veľké zhadzovačky, áno, pred zápasom je potreba robiť tú váhu. Aké to bolo cez Vianoce, predsa len tam si doprajeme. Vianoce sú, alebo jedlo je taká droga. A Vianoce sú na to čas, kedy si každý aj profi športovec prižúri, že teraz môžem. Toto som nemal, keďže som sa robí váhu. Ale nie je to žiadna strata. Užil som si cérku, bude mať 3 roky, teraz vlastne druhé Vianoce, keď už začína vnímať a vníma svet a tešila sa z tých vecí, že Ježiško otvorené dvere kúkala, bol tu, víš, že zvonček, takže to sme si strašne užili, my sme strašne vianoční typci, že my to milujeme, to obdobie tých Vianoc a tú atmosféru a ešte ju tak akože snažíme nadýchať, aby sme ju prežili, takže nádherné Vianoce, aj keď to nebolo s jedlom, ale nádherné Vianoce. Čo bude prvé, keď prídeš domov? Tá droga, jedlo. Bude to, určite si doprajem a za chvíľku máme vlastne dovolenku s pani manželkou, takže pôjdeme na dovolenku, ktorú som prebukoval kvôli zápasu, takže máme v januári dovolenku vysnívanú vlastne mojej manželky, takže sa teším. Prajeme peknú dovolenku, ďakujeme za rozhovor. Fantastický záver tohto kalendárneho roku, naozaj KO v zápase s Carlosom. Carlos bol práve tým, ktorý ho dostal. 300-tisícový zápas v samotnom závere, naozaj fantastická atmosféra. Ako to hodnotíš? Perfektní, je to proč to děláme, abychom zažívali takovýhle momenty, takovýhle šílený zvraty v těch zápasech a takovýhle emoce. Takže a když to lidi zažívají s náma v naplněné aréně, tak prostě to je ten motor, který nás žene pořád dál. Jednou si nahoře, jednou si dole, vidíš, jak se to všechno obrací a některý tady zažívají deja vu. Čo hovoríš na to, že Carlos išiel opäť v tom postoji, netlačil to na tú zem, nakoniec sa mu to asi možno aj vypomstilo. Vnímaš to rovnako? Tak určite jo, vzhľadom k tomu, jak to skončilo, ale hele, každý zápas je proste akoby nejaký, že jo, věřil si na něco, myslím, že pak se nechal trošku sežrat tou atmosférou, poďme si říct, že ta jeho rozlučková tour není jednoduchá proste na tú psychiku, on si klade pořád ty nejvyšší cíle. A zase znovu se ukázalo, že v těch bojových sportech plánovat další zápas je vždycky samozřejmě trošku jakoby ošidný, ale už jsme v téhle situaci byli. Přesně takhle prohrál Attila před prvním zápasem století a teď se to vlastně úplně otáčí, takže zažíváme nějaký zvláštní Matrix a deja vu, ve kterém Attila je vlastně, samozřejmě to přeje Pirátovi obrovsky, ale zároveň ví, že teď se ta situace obrátila, všichni odepíšou Carlose, už je starý, už na to nemá, blablabla, a to se stalo jemu. A jak to pak dopadlo? Takže vlastně to nemohlo být zajímavější, když to takhle řeknu, byť to samozřejmě Carlosovi ani trošku nepřeju.
Presne tam smeruje aj moja ďalšia otázka práve k tej odvete. Ľudia sa možno budú pýtať, teraz je tam tá prehra Carlosa, ale bude to práve takým tým hnacím motorom do tej odvety zápasu storočia? To si píš, že to bude, pretože jak říkám, je to úplne presne nemlich stejná informácia. Všichni odepsali Attilu, už na to nemá, že ho prohrál tamhle s nulovým Cvajkrem a tak dál. Teď všichni odepíšou Carlose jednoznačně, určitě už toho jsou plný fóra v tuhle chvíli, že už na to nemá, že prostě jako, že ho Pirát, ale prostě nikdo neuvidí to, co Pirát udělal za práci, jak si věřil, jak to fantasticky zvládnul, jak odbránil dva pokusy o takedown, což nikdo prostě jako proti Carlosovi neudělá a tak dál. Jo, takže vlastně ta vlna, ta fanouškovská a takových těch názorů odborných je vždycky go with the flow a na tohle se ohromně těším. Ďakujem pekne. Takže, máš to? Neskutočný záver tohto roku. A naozaj šialené, čo sa udialo. K.O. Carlosa, vypredaná O2 Arena. Ako to hodnotíš? Fakt fantastický turnaj, musím povedať. Atmosféra bola od prvého zápasu dobrá, ľudia sa bavili, proste šlapalo to. Není to každý turnaj takto. A dneska sme to tak mali. Krásne sme vlastne zakončili ten rok. A tie výsledky zápasov boli vlastne šokujúce. Pre väčšinu ľudí, aj to vieme podľa toho, ako stavkovali, že málo kto čakal, že vyhrá Veličkovič. Málo kto vlastne čakal, že Pirát takto ukončí Carlosa. To bol už ten najväčší šok suverene celého turnaja. Lastočepo, vlastne výsledok opačne, ako ľudia čakali. Takže naozaj akože nahoru, dolu, ale to neskazilo tú atmosféru, ľudia sa bavili, takže za mňa fantastický záver roku. Ako hovoríš, je to záver roku, je pred nami rok ale 2024. Je tam ohlásená odveta Carlos versus Attila. Po dnešnom výsledku ale určite budú sa ľudia pýtať, či to má zmysel, alebo teda ako to vnímaš ty? Myslím, že to má určite zmysel, pretože aj to Strandax to vlastne vrátilo, že teraz pôjde, predtým išiel Attila po prehre s Carlosom a teraz sa to otočí, pôjde Carlos po prehre. Tiež dostal vtedy KO a teraz je to znova tak. Fakt strašne zaujímavé, jak sa to vlastne otočilo. A vtedy to bolo zaujímavé a bude to zaujímavé aj teraz. A vlastne to je presne to, čo sa môže stať, že môže to, vlastne ľudia to budú podceňovať. A budú ho podceňovať, či chce, či nechce aj Attila. Jednoducho, lebo to tak je. A to je to, čo vlastne dáva tomu zaujímavosť. A sú to stále najväčšie legendy nášho športu. V Čechách a na Slovensku. Tá slovenská versus proti tej českej. A je to otvorený štadión, Eden, to proste chceš vidieť ich dvoch tam nastupovať a vieš, že čokoľvek sa bude, ja ti budú stáť chlpy na ruke a budeš to prežívať tak, že to celý život si budeš pamätať. Neprekvapilo ťa, ako mal Pirát tu na českej pôde veľkú divácku podporu? Dlho sme sa vlastne o tom bavili, že komu bude tá hala fandiť. Bolo to ako rozpoltená, ale stále mal obrovskú podporu. Zaujímavé. Akože musím povedať, že ma to prekvapilo, že mal až takú veľkú podporu, ale zaslúžene, chalán rastie proste zo zápasu na zápas, získava si postupne tých divákov. Bol to taký divoch, ktorého neúplne každý vedel mať rád, ale postupne vlastne sa aj on vyvinul a nakoniec sme si ho obľúbili všetci. Takže je to zaslúžené. Ďakujem pekne.